Ono zistuje, že niekedy krajšie iba počúvať a nerozprávať tie parametre tej lokomotívy. Takže parný rušeň 477 013 je rušeň trojvalcovej konštrukcie. Pohon zabezpečujú 3 párne stroje, 2 sú z vonkajšej strany, v prednej časti pod komínom, vnútorný párny stroj je v strede medzi nimi. Rušeň vyrábala lokomotívka ČKD Praha v 2 výrobných sériách. Prvá výrobná séria mala krátke vane na vodu, teda zásobu vody. Máte možnosť to vidieť priamo na tejto lokomotíve v tej prednej časti. Druhá séria lokomotív bola kapotovaná po celej dĺžke a vyzerala, ako keby tie vane boli podstatne väčšie. Najväčšia rýchlosť tejto lokomotívy je 100 km za hodinu. Nedá mi vám dať do pozornosti, lokomotíva je momentálne vyzdobená čiernymi zástavkami. Smútime za našim kolegom Jankom Pálom, ktorý sa s nami rozlúčil vo veku 50 rokov, a takto chceme demonštrovať